Môžeš. Na bečko a v tej bažine by som sa otočil niekde a kempil by som proste na našu stranu ako keby. Ktorý spawn horím do oni? Ackovi. Ty ma tu na tebo zapája. Ježiš, ja mám špatnú kamufláž, ty vole. Aaaa, ty máš špatnú kamufláž! Nevadí. A hlavne tie bagety, čo máš vzadu, to nie je sus vôbec. Ne, není. Počkaj, veď ja som dostal auto Magica, nie? Dostal? No ja som žiadal do ňoho. Žiadal si, ale či si ho dostal, to neviem. Ha. No čo, nejaké slabé motory? Je to Pershing. Pepe. To je puchta. Menej pansiera, horší kanón a stále pomalší. A tak akože 90 173 na to... Nie, ako je to, je pekné, že to je 90, len... Je ti to k ničomu, pretože nabíja to dlhšie, má to horšiu penetráciu, horšiu balistiku. Pravda. Tá 75 je lepšia, pretože nabíješ skôr, viacej peňaz a ľahšie sa s ňou strieľa. S 90-kou zničíš takisto Tigra jedničku spredu, jak so 75-kou z Pantera. Čo ti poviem, Američania majú horšie tanky na tomto BR-ku ako Nemci. Len Nemci sú slabkári, takže. Dobres. Ezu 6, jak? To má ťa nový. Ale veď bomby. Myslím, že... Ja si ti ukážem ešte nový. Ale hej, myslím skôr, že to je tá bomba. Veď on ho zbombil. Myslím, že má pestovky alebo... 250. Ale tak ten týpek musí vedieť. Dobre, ja to otáčam. Kebyže mám taliansku vlajku a dám si to na Pershinga, tak... Vlastne netreba taliansku vlajku, ono stačí už... Tie ranky, kurde, čo tam majú, tie modrý a červený takto. Taliansky Pershing má trošku inakšiu väžu. Neproražení Panther! Dostal jedného typka. Neviem, či je dobrý nápad ho zapraviť. Ja ani nevedím, popravde. Vystrel proste do toho... Ty kámo, ne? Ja ho nemôžem pennúť, haló. Červený surfers. Co to je 75? Má červený host... Ne, oranžový. Nice! A teraz rýchlo preč. Vôbec není sus, že Dauphine zabil Pantera. Vôbec to není sus. Ani to, že jsem černý. Už mi vůbec nevím, že op, jsem černý. Stoj, stoj! Dostal strelca, waflovač hore. Pojď, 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 pojď. Aaaa! Dobré, dostal troch typkov. Ale má kanón. Takže, dobré, pojď, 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 pojď. A schováme se za mrtvolu. A sundáme waflovača. Op, vystrel waflovač. Nic mi neudělal. Dostal strelec mechanizmu, z toho zdrží. Nic mu natrefu. Pojď.
Vidím waflovača. Nice. Nemusel si zvaliť tú palmu. Musel, mne sa nelíbilo. A na to musí mať povolenie. On nepotřebuje, je to odstavitno. Ekológia. To je šišadáka, ale bylo. Poď, poď, poď. Brumbar? Nebo a tak tá T-44 má dosť ako podaňa problém to pendnúť. No... Nemyslím, když má 160, no neviem. Ono to má stovku. No má 160 pene, že jo. Tu by som počkal, a je tam Tigor, dobre, počkáme si na Tigora, on príde sem. Príde sem. Tak. Bacha! Sprava pôjde. Otoď sa doprava. A tam, jak je tam mŕtvola, tam som niečo zahľadol. Jak je ten waflovač. No, je Tiger 2P. Á, ten Tiger asi niekde tu stojí. Má Dafine strašný kilometr. Nie. Nemá. Á, ten Tigor zmizol niekde, alebo čo? Á, tam je. Za tou mŕtvolou je týpek. Panther. Myslíš, že on ví? Mám po mne střílet, nebo ne? Jo, střílí po mne. O, nemá věž. Výtečný. Má hlásal komandra. Ideme preč. Poď preč. Niekde pri cecku vystrel Tiger 2P, tak... Môžem ho tam pozdraviť. Idete ku cecku. No, ideme ku cecku. Dobre. Ja sa chcem hlavne zdržovať na ich strane, pretože... Pretože sme pantery. Ale ja som černý, im budú nic proti mne. Bečko. Jo, vám je, rýchlo napravo. Aby nás ten týpek nesejmul. Ja už ho tam nevidím. A teraz sa budú spawnovať, lebo chcípli. Tak uvidíme, či pôjdu sem. Semka podľa mňa v živote nikto nejel, pokud nejdu snipit.